Boss Mikuláš Černák prehovoril. Čo si myslí o súde, ktorý ho čaká? Najznámejší slovenský mafián z 90. rokov a šéf vtedajšieho podsvetia Mikuláš Černák si odpikáva trest v najprísnejšie stráženom väzení už vyše 26 rokov. Piešťanský súd bude rozhodovať o jeho prípadnom podmienečnom prepustení na slobodu. Ako sa Černák pred kľúčovým rozhodnutím cíti? Osoba odsúdená na doživotie môže byť podmienečne prepustená najskôr po 25 rokoch výkonu trestu. Černák v minulosti vyhlásil, že keď sa dostane na slobodu, chce podnikať a pomáhať odsúdeným po prepustení zaradiť sa do života a mladým ľuďom pri prevencii kriminality. Cítim sa tak, ako by sa cítil každý, o ktorého osude sa rozhoduje, odkázal teraz Mikuláš Černák. Do právoplatného rozhodnutia súdu sa nebude vyjadrovať on ani jeho advokáti.